Holícky klub historických vozidiel je dlhoročným organizátorom jarnej a jesenej motoburzy v Holíči. Podieľa sa každoročne aj na príprave a zabezpečení záhoráckej veterán rally. Minulý rok prišli jeho členovia s novou aktivitou, s podujatím nazvaným Záhorácka 50. V nedeľu 28. mája usporiadali jeho oficiálny prvý ročník. Ten nultý ročník bol taký skúšobný, povedali sme si, či má význam, nemá význam. Napriek teda tej účasti, ktorá nebola až taká, ktorú sme očakávali, sme si povedali, že skúsim aj ten prvý oficiálny otvoriť. A teda výsledkom je, že tá účasť je zhruba nejakých 16 strojov, ktoré sa tady zúčastnili a ešte teda ďalšie sú na ceste. Zmysel je v podstate v tom, že mladí ľudia, mladý človek, ktorý príde s nejakým pionierom, ktorý našiel po starom otcovi a chce prísť nejakú súťaž, tak väčšinou je odrádzaný od toho, že sú tam dané tie limity. Buď sú to vekové, alebo teda kubatúrov. Tak sme si povedali, že dobre, spravíme nejaký ústretový krok a presne toto je ten dôvod, aby sme týchto mladých priťahli k nám. Na štart pred areálom miestneho štadióna zavítali so svojimi babetami, pioniermi či Simpsonmi, nadšenci z Holíča i okolia, ale tiež z Bratislavy, Pezinka, Trnavy či dokonca z Nitry. Na každého čakala trať dlhá asi 70 kilometrov. Bude to na Skalicu smerom cez Rajošovce, zastávka jedna plánovaná v Smrdákoch, kde je teda otváranie kúpeľovej sezóny. Potom ďalej tá trasa pokračuje cez Petrovú Ves k Beli a na Adamovej je plánované občerstvenie. Záhorácka 50 je ďalším športovým podujatím, z ktorého by sa mala stať v Holíči nová tradícia. Pevne verím, že áno, pretože títo mladí ľudia, ktorí prichádzajú k nám, sa chcú v podstate nejakým spôsobom začleniť do toho veteránizmu a toto je nejaký prvý krok vstupný, ktorým to chceme umožniť.